Tuto je ta česká... Nie, to čo bolo? Čauko ľudia, zdravia z brachanet.com a dneska je to ďalšie videjko. Takže, ako vidíte, hrajem na servere Game Team, čo nie je teda moc dobrý server, keďže je tu každý druhý hráč s killavrou a podobnými vecami. No a je tu vlastne taký maličký problém, chcel som toho natáčať na servery Rage Games. Vám sem hodím na 2 sekundy screenshot, ako ma Moon zabanoval za to, že som ho porazil v Skywarse. Takže vidíte, aký je to zbabelec, proste nevie prehrávať, nevie uznať výhru. Ja nemám hacky, proste on si to vymýšľa. Ja neviem proste, čo mu zase drpka v tej jeho hlavičke, myslí si o sebe, ja neviem čo. OK, nebudem to zdržovať, ideme do portálu, bitches! 3, 2, 1, bitches a ideme na to! Skywarsom poprade, Skywarsom popravde dosť dlho nehral. Naposledy asi pred 3 dňami a to bolo vtedy na Rage Game, keď som dostal ban. Ty kokso, všetci sú na strede, tam je jeden, tam je druhý. Hených obaja tu majú oné zlaté... No, tak to je v rici. Tentokrát tu máme ďalšiu mapu, ja si teraz nalievam pitie, takže sa trošku oneskorením vo vyberaní v Česka. Všetci sú kidi a vyberajú si ten diamantový kid. Počkaj, kde som? Tu som. Mám hrozne zle tie FPS-ka. Ja som si to všetko znížil, lebo v Skywars je to zbytočné mať nejak vysoko, ale očividne to načítavanie si bude musieť zväčšiť, lebo tých 60 FPS nejak dosť blbne a nepáči sa mi to. A máme Strange Potion, ktorý je akože fakt sa zíde, ako ste mohli vidieť v minulej hre, tak sa dá ľahko vyhrať. Ešte tu si dáme nejaké brnenie, najlepšia zbraň tu je táto, tá dobrá. Myslím, že je tu ešte niekde dole tretia česta, ja si nie som istý, myslím, že tu. Ne. A našiel som ju. Bitches, pozrite, OK, tam vidíme nejakého oného. Betlovníka, bitches, ty kokso, to sa nedá, keď má taký diamantový ty kokso, oný swagger túto onu. Hibi a ho, sme na ďalšej aréne, ktorá sa volá Dark 3. No a uvidíme, že či sa nám konečne podarí získať aspoň druhé miesto. No ale podľa mňa, keď už máme 2 diamantové meče, keď máme regeny, ktoré sú nám síce úplne k prdu, no ale čo už. Ešte je tu tretia česka, no super, máme tam železnú helmu, jej, super, krásne. No na parádu, ja som celkom spokojný s vecami, ktoré máme a práve sa sem niekto portol, ja som počul hit. Ja som počul hit. On sa tu portol! Ne, on sa tu neportol, on tu bol odjak živa. Bitch, už je dead. A počul som tu ďalší hit. Tam je sedlák. Oh, bitches! Oh, krásne! Jo, vyhrali sme, krásne! Práve nám začína ďalšia mapa a dosiahol som 41. levelu, čo mi pridalo niekoľko tých tokenov, čo sa tu zbierajú. Keďže ja som tu v poslednej dobe dakedy dosť často hrával, tak už sa mi rýchlo nazbieral ten level. No, chcel som povedať plevel. Na strede je hrozne veľa tých čestiek. No škoda, že tu nejsú v čestkách vajíčka. Sme na ďalšej mape, tentokrát je to mapa Oasis, ktorá je tu jedna z najstarších map, odkedy vznikol vôbec tento Skywars, no a my sa ideme vyštverať hore. Tu si zoberieme poslednú čestku. Teraz sa naobliekame pekne týmito koženými haraburdami, zoberieme Lučando, zoberieme Shipping a ideme battle. Haha! OK, bereme to na stred, tuto si zoberieme túto vedľajšiu čestu, ktoré nič není. Tu sú bodky, tu sú enderperly. Tak, no krásne. Tu bolo ešte niečo. No, nie je to až tak dobré, no ale
postačí. O, to čo? Sme na ďalšej mape a to jak ma to tu dalo. To není možno! A konečne mi začína arena Tower Attack, ktorá je moja favoritná. Dobre, ja si myslím, že sme si to tu skvele potredili. Ja si rovno vypijem poison a ideme na stred vyrábovať tú jednu jedinú česku, ktorá tam je. A tá je tu. A nič tam není, lebo už tu niekto bol pred námi. Toho pred námi tu niekto bol a tohto sme si dali na jednu ránu. Ty cipána, pozrite koľko dreva. A máme aj lúk, no krásne. Aaaa, pek betle, marafka! Vyhrali sme, bič! Kam sa portneme, tam je nejaký človiečik. Ho čo čo tararata cirkus. Spadol a nič. Ohohoho! No nice, nice. Bum! Tuto je ta čes... Nie! To čo bolo? Bum! Zemri už! Jo! Joho! Do kostrieľaš! Ja som degeš! Ne, to čo... Posledná mapa a najhoršia zo všetkých toto, není možné. OK, takže ja si myslím, že toto bude všetko pre túto epizódu, pokiaľ sa vám páčila, tak môžete dať like, napísať nejaký koment, ktorý by ma potešil. Pokiaľ tu bude viac ako 15 lajkov, tak to, z tohto urobím takú maličku vedľajšiu sériu. Dobre, ja myslím, že už to nebudem zdržovať. Like, odber, koment, kremeš a to je všetko. Takže majte sa a čau. Ináč PS, nechápem, na čo mám tento Optifine, keď ty kokso vôbec si s ním nezamerávam nič proste.